Toto video vychádza z mojej potreby, mojej osobnej potreby povedať to, čo už asi v sebe nedokážem zase držať. Stretávam každý deň ľudí rôznych a milujem ich sledovať. Všetci sú takí originálni, takí originálni. Nepozerám ani na to, ako vyzerajú, či sú vysokí, nízki, chudí, akurát. Ale čo z nich cítim? Ako sa vedia pozrieť? Viete, oči povedia veľmi veľa. Aj keď si myslím, že v tejto dobe, dnes, človeka, ktorý sa mi dokáže pozrieť do očí, aj keď sa so mnou iba stretne v obchode na tých pár sekúnd, beriem ako Boha. Sebavedomého, ktorý má v sebe tú sílu a nemá dôvod neurobiť to. Ja to robím stále. Vždy pre mňa bolo dôležité človeku sa pozrieť do očí. To bol asi vždy veľký problém. Viete, moje oči sú iné. Moje oči sú naozaj iné. Nepamätám si nikoho. Nestal sa mi v živote človek, ktorý keď ma videl prvýkrát, alebo ma proste spoznal, či už to bola žena, alebo je to žena, alebo muž, každý jeden ten človek pozeral do očí a povedal, že sú iné. Že vidieť také oči je vzácnosť. Majú takú inú farbu. A z toho vyplýva aj môj pohľad. Neviem sa pozerať bez toho, aby to nešlo do hĺbky. A vtedy hneď pochopím, kto s tým má problém a kto nie. A najlepšie na tom je, že tí, ktorí s tým nemali problém, boli ľudia, ktorých som dokázala milovať. Myslím to vážne. Milovala som neskutočne veľa ľudí. Čo si pamätám samú seba, v malých bielých nohavičkách, dielku, bosa, behala som po vonku cez leto. Vlasy som mala vždycky také roztrapatené, aj keď boli zapnuté. Vždy si pamätám samú seba, myšlienku, ktorú som v hlave mala. A neviem prečo. Ale vždy som si hovorila, že niekedy v živote niekoho nájdem, kto ma bude ľúbiť. A
Akurát, že som asi tomu nikdy nedala čas. Už ako malá som sa vedela zamilovať veľmi rýchlo. Ujovia mojej matky, ktorých si mená pamätám veľmi sporadicky, neboli ničím zvláštni. Tí ma nelúbili. A tak som si stále hovorila, že raz príde niekto, kto ma bude ľúbiť. Ale zase som nepochopila, že ho nemusím hľadať ja. A tak som chodila celý život a hľadala ho. Samozrejme, bolo neskutočne veľa pokusov. A už o niektorých som si myslela, že budú tie. Ale mám 47 rokov a som sama. A ešte stále si myslím, že je niekto na tomto svete, kto ma bude ľúbiť. No už ho nehľadám. Nie preto, že sú teraz všade tie múdre reči, múdre slova, múdre debaty o tom, ako v prvom rade sa musíme milovať sami seba a potom sa to stane. Ale viac menej mám pocit, že ja som sa vždy mala veľmi rada a ani to nebolo dobré. Nazývali to egoizmom. Hovorili mi, že som nevďačná. Viete, nechcem sa chváliť a neberte to ako ľutovanie sa. Ani neviem, čo to vlastne môže byť. Ale je to podstata mňa. Vždy som bola iná. Vždy som išla proti prúdu. Vždy som robila veci opačne a aj hovorila, než ako boli. Cítila som sa pritom veľmi silná, pretože som si stále dodávala pocit, že nejdem s tým davom. Samozrejme, že mi to prinášalo veľmi veľa problémov už ako dieťaťu. Ale nebola som to živé dieťa, ktoré by išlo vlastnou hlavou a naopak. Bola som naozaj veľký introvert. Cítila som sa dobre sama. Mala som tú svoju fantáziu. Nikto mi nehovoril, že som iná, že som divná. Mohla som byť sama sebou. Premýšľať o všetkom, čo sa mi len páčilo. Hodiny sledovať stromy a listy na tom, ako sa hýbali, keď fúkol vietor. Ležala som na tráve a pozerala na oblaky a vždy som tam niečo videla. A ten obraz sa menil a mňa to vždycky vedelo úplne zahltiť. Pretože som tam videla veci, ktoré som chcela vidieť ja. A nebol nikto, kto by povedal, že som hlúpa. Lebo to tam nie je. Nebol nikto, kto by mi povedal, že tam vidí niečo iné. A nemusela som to tam hľadať aj ja. Až teraz chápem, že to bola sloboda.
To, čo som mohla robiť, to bola sloboda. A preto som asi celý život vyzadávala samotu. Aj keď nedávali mi ju, brali mi ju, pretože hovorili, že nie je normálna. Zavrieť sa len tak do izby na 2, na 3 dní v tme, to je depresia. Mala by si s tým niečo robiť. Vieš, to nie je normálne. Nikdy som to nebrala vážne. Nikdy mi to nevzalo úsmev z tváre. Nikdy som sa necítila chorá. Ani vtedy som si neuvedomila, aká som silná. Pretože som im neuverila. Ale ja som nevedela, že sa vlastne obraňujem, chránim samu seba, vážim si samu seba a že to bolo pre mňa vtedy najdôležitejšie. A tým som vlastne dokazovala sama sebe, že sa ľúbim. Ja som to nevedela. Myslela som, že niekoho ľúbiť znamená objať ho, popuskať ho, pohľadiť ho, pochváliť, dať mu istotu, ochrániť ho, byť pri ňom, pri nej, starať sa, povzbudzovať. Ale myslím, že to s láskou nemá veľa spoločného. To sú skôr tie veci, ktoré nás naučili, keď nám hovorili, že máme byť dobrí. Keď sme sa pýtali, a čo to znamená byť dobrý? Alebo keď nám ukazovali, čo znamená byť dobrý. Vedieť človeka objať. Vedieť ho pohľadiť, pochváliť, keď to potrebuje, povzbudiť ho. To nie je o láske. To je o výchove. Dať si slobodu. Nech to stojí čokoľvek. Vedieť utiecť do toho vlastného sveta. A nemusieť to obhajovať pred nikým. Aj keď čakajú, že sa budete obhajovať. A usmiať sa, pretože máte ten pocit v sebe tej slobody, keď vám hovoria, že ste iní. Mali by ste nad sebou popremýšľať a trošku sa na seba pozrieť z iného uhlu pohľadu. Nebyť problematický. To znamená ten úsmev, ten kľud v duši, to znamená láska. Pretože tú slobodu nevymeníte za nič na svete. Ani za tie predsudky. Ani za tie pohľady. Teraz viem. Aká som bola silná, keď som bola malá. A aká som slabá, keď som veľká. Teraz to nedokážem vždy. Nie, že by som nebola sama sebou. No dám ešte na slova druhých a trápia ma predsudky. Trápi ma, čo si ľudia o mne myslia, aj keď viem, že s tým nič nespravím. A preto si stále hovorím, vráť sa k tomu detstvu, buď znovu tým dieťaťom. Spomeň si na to, aká si bola silná. Snažím sa, naozaj sa snažím, ale nie vždy sa mi to podarí.
vždy potom príde niekto, kto mi dá znovu nejakú tú ranu, utre si o mňa ústa, aj keď neviem prečo. Vďaka mojim očiam som bola vždy zatracovaná. Muži, keď sa na mňa pozrú, vidia tam jedno. Povedalo mi to toľko mužov, toľko, že v určitý moment v mojom živote som im uverila. Presne tak som sa správala. Ženy, keď som sa im posťažovala, čakala som od nich radu, možno pomoc. Povedali, že si to tak nemám brať. A vraj oči sú zrkadlom duše. No potom prišli tie komentáre, ktoré som sa dozvedela aj od tých žien. A vtedy som pochopila, že to bol taký ten ich pokus spraviť si so mňa priateľa, pretože vedeli, že priateľka by ich nikdy nepodviedla s ich mužom. Bože. A zase musela som až moc narásť na to, aby som pochopila, že moje oči sú naozaj zrkadlom mojej duše, ktorá je ako voda. Majú farbu vody. Tej na povrchu, ako aj v tej hĺbke. A majú farbu zelenej lúky, trávy, lesov. A ešte sú tam aj slabé záblesky slnka. Presne taká je moja duša. Je presne taká emotívna ako voda. Je múdra ako vzduch. A je pevná v koreňoch ako tie hory. A je hlboká ako tá tmavá modrá farba v nich. A rozjasní vám vždy, každý deň, ako slnko, keď ráno vyjde. Hľadám stále niekoho, kto ma bude ľúbiť. Ale hľadám stále niekoho, kto ma bude ľúbiť tak, ako vás vychovali. Nie tak naozaj. Pretože to naozaj nevie nikto spraviť. Iba ja. Každý si vieme dať lásku iba sám sebe. Hľadám niekoho, kto ma bude ľúbiť a bol vychovaný objať, pohľadiť, pochváliť, podporiť, keď to budem potrebovať. Takú lásku hľadám, pretože tá je reálna. Tá druhá, tá je vnútorná,
A tu ja viem dať, iba dať. Tu neviem ukázať. Keby bol Boh, tak ako všetci tvrdia, ktorí mi to hovorili, tí veriaci, keby bol Boh taký, ako hovoria, že vyzerá, alebo existuje, alebo je, tak by sme necítili to, čo cítime. To, čo cítiš v sebe, to dokáže iba Boh. Takže Boh si ty, Bohom sme si sami vo vlastnom svete, ktorý vytvárame tým, čo cítime. Keď toto človek pochopí, prestane sa pozerať do neba a prosiť, ale zatvorí oči, vypne zvuky z okolia, zavrie sa dovnútra a nájde to tam v sebe, pretože to tam je. A vtedy sa znovu môže počúvať. Vtedy sa môže znovu nájsť aj tú obrovskú silu, ktorú v sebe má. Keby toto každý z nás vedel, neubližoval by si. Prestal by sa trápiť. Prestal by závidieť. Prestal by chcieť. Prestal by vyžadovať. A začal by ľúbiť. Ľúbiť to, čo v ňom je. A keď sa ti niečo páči, tak sa s tým chceš pochváliť. A to by bol ten krásny efekt. Každý, kto by pochopil, že je Bohom, chcel by sa tým pochváliť. Aby to mohol vidieť každý okolo neho. Ale nechcel by presviečať druhého, o ktorom vie, že je tiež Boh. Nemusel by presviečať, iba by bol. To by bolo krásne. To by bolo naozaj krásne. Ale ako by prežili tí satani okolo nás? Ako by prežili tí, ktorí sa nutria iba s tými vašimi slzami. Iba s tým, ako zaspávajú s myšlienkami na vás, ako vám môžu ublížiť. Ako vám môžu vrátiť tú horkosť, ktorú cítia v ústach. Aj keď tú horkosť si vytvárajú sami. No oni sú takí hlúpi, že to nechápu. Lásku si tvoríme sami. Hnev si tvoríme sami. Akákoľvek reakcia, ktorú máme na to, čo sa nám deje okolo, je len naše veľdielo, podpísané v rohu nami. Ten človek, o ktorom tvrdíte, že vám vyvolal ten hnev, s tým nemá vôbec nič spoločné. Začnime to chápať, prosím. A prestaňte mi, prosím. Nie, to nebolo pre vás. To nebolo pre vás. Rozprávala som o tých, ktorí stále neutíchajú a majú potrebu
z úst vyplúvať tie horké sliny, keď rozprávajú o mne. Bolo mi raz povedané, oni neznesú tvoju energiu, oni ho nedokážu spracovať. Vedia, že je veľmi silná, tak bojujú tými úbohými zbraňami ľudí bez ducha. Ľudí, ktorí nevedia, že sú bohmi. Ľudí, ktorí nevedia, že tú energiu v sebe majú tiež. No ešte sa ma to stále vie dotknúť, ešte ma to vie raniť. Čo je zase na tej druhej strane dobré? Pretože lekcie v živote slúžia k tomu, aby nás niečo naučili. A pokiaľ sa z nich nenaučíme, tak sa nám znovu vrátia. Vrátia sa nám situácie, kedy znovu pocítime v duši tú horkosť a to sklamanie. A zase bude len na nás, ako zareagujeme. Moja reakcia na to všetko okolo mňa, čo sa mi v posledných dobách dialo, trvá asi 30 minút. Je to presne tento záznam. A keď skončili aj myšlienky na to všetko. A ja viem, že už bude dobré. Chcela by som rozprávať o mužoch a ženách, o deťoch, o chlapcoch a o dievčatách, o synoch a o dcérach. Akí sú dôležití rodičia. Aká je dôležitá matka pre syna a otec pre dceru. Aj k tomu príde. No na to budem musieť byť pripravená, aby som neplakala. Pretože ja som veľmi, veľmi emotívna duša. A ešte som nespracovala úplne všetko z môjho detstva. A viem, že vždy, keď niečo hovorím, tak to cítim, ako keby sa to stalo práve. A preto je to ešte asi také čerstvé, aj keď už prešlo 40 rokov. 40 rokov, áno. Aj to príde, pretože som dcera bez otca a matka 2 synov. A je to nádherné. Je nádherné dostať takéto možnosti. Je nádherné dostať do života takéto možnosti. Aj keď som ich nikdy od nikoho nechcela. Nikdy som o ne nežiadala. Nikdy som ich nevyhľadávala. Dcerou som sa stala. Áno, viem, že som si to vybrala. Viem už aj prečo. A dáva mi to zmysel. Matkou. S tým som nikdy nepočítala. Nikdy som to nemala naplánované, nikdy som to nechcela. A pritom mám 2 úžasné bytosti. Už veľké. A dostala som do daru 2 synov, 2 mužov. A pritom som to s mužmi nikdy nevedela. A nie je to paradox. Oni si vybrali mňa, aby ma niečo naučili. Život je len o tom, ako sa naň pozeráme. Viete, to je, keď máte pred sebou človeka
A nikto vám o ňom povedal, že nie je dobrý. Ak tomu človeku dáte šancu a necháte, aby ste ho precítili, a až potom budete premýšľať, vnímať, či je dobrý alebo nie. Alebo to už sa k tomu ani nedostanete a nedáte mu šancu, pretože vám niekto povedal, že je zlý. To je presne o tom. To je uhol pohľadu na to, akú dáte šancu. Taký je váš život. To sa vám stáva, to sa vám deje. Stane sa to, čomu dáte šancu. A stane sa aj to, čomu šancu nedáte. Na to, že je už skoro večer. Aj tak sa cítim ako ráno. Mám chuť sa obliecť a vybehnúť pri rieku. Tam, kde chodím behávať. No, nestáva sa tá mágia, ktorá sa vždy stávala na jar alebo cez leto. Keď som ráno o 5:30 stála tam a čakala, kedy vyjde slnko. A ono vyšlo. Privítali sme sa. Povedali sme si svoje. A ja som zase zabehala smerom domov. A vedela som, že deň začal správne. Teraz ráno je tma. Po obede neskôr je tma. A tma pre mňa znamená oddych. Kľud. Pokoj. A taká sebereflexia. Takže emotívna Adina vás zdraví. A ďakujem. Ďakujem naozaj za všetko.